Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Ja neviem, ako toto mám volať, túto sériu, pretože skôr je to také, že pripravovanie sa na natáčanie, alebo ako by som to nazvala. Vlog je to blbosť, lebo nikam nechodíme spolu, takže je to skôr také behind the scenes, povedzme, že čo všetko v podstate obnáša to natáčanie tých videí, pretože pokiaľ chcete mať to video estetické, tak musíte byť na to aj trošku upravené a tak ďalej. Takže toto je skôr venované také behind the scenes, neviem, ako by som to inak nazvala. Ale každopádne, dala som si dole gelové nechty. A možno ste si to už niektoré všimli, možno ste si to nevšimli. V takomto stave sú moje nechty po 10-ročnej aplikácii gelových dlhých nechtov. Nechávam si ich schválne krátke, aj keď mohla by som si ich ešte viac skrátiť, ale mňa tie nechty tak neskutočne bolia, že ja by som ich nemohla iba nalakovať nejakým, povedzme, že výživným lakom, aj keď som si taký kúpila, ale pre mňa je úplným vykúpením nalepovať si nechty. No, a na akcii Beauty Lounge, ktorú organizovali Babies Makeup Eraser Minora, Makeup Bag, Oasis Organics, Nioli tam bolo a ešte sviečky také prírodné, Slowlandia, nie Slow Concept, alebo tak nejak, už si nepamätám. Vlastne sme dostali v balíčku, ktorý sme obdržali na konci tohto eventu, alebo respektíve tohto stretnutia, tak boli tam Minora nechty, tie zelené, a ja som vám ich už aj ukazovala na stories, aj som ich mala v niektorých videách. Takže to už boli proste nalepené nechty. A potom som si povedala, že však nebudem si objednávať z Minory nechty, pretože sú akože drahšie, aj napriek tomu, že ich viete použiť viackrát, ale nebaví vás stále proste nosiť zelené nechty. V mojom prípade teda ja som v živote nemala zelené nechty. Toto boli moje prvé a akože páčili sa mi, áno, podľa mňa sú super jesenné, ale predsa len ja potrebujem aj tú zmenu a ono tým, ako natáčam tie videá, tak ja už som chodila na tie gelové nechty každé 2 týždne a to som si povedala, že to je absolútne neudržateľné. Takže som sa rozhodla, že budem si tie nechty lepiť, kým sa mi tie moje nedajú dokopy. A ono, keď si pozriete vlastne na túto plôžku, tak napriek tomu, že tam lepím tie nalepovacie nechty, tak už to začína vyzerať akože v pohode ten necht. Ja mám takto, keď mám krátke nechty, tak mám také voštíky. Ja to neviem po slovensky. Proste také malé hydinové párky na rukách. Takže mi sa to fakt nepáči. No a vyskúšala som teda Minoru a objednala som si potom rôzne nechty zo Shinu, pretože ja potrebujem naozaj meniť tie dizajny enormne rýchlo v podstate. Ja si teraz tie nechty mením každý týždeň, čo je pre mňa úplne že super. Ja si k tomu sadnem, za 10 minút mám hotové nechty, perfektná vec. A navyše môžem meniť tie dizajny, hej? Keď sa stále nejako inak obliekam, tak tým pádom proste potrebujem meniť aj tie nechty. No, lenže tie nechty zo Shinu fungujú na rovnakom princípe ako Minora, ale to už keď chytíte do ruky, tak cítite, že tá Minora má brutálnu kvalitu oproti tým šiiňackým nechtom. No a ja som veľmi rada, že teda by z Minory doposlali dvoje krásne nechty. Toto je novinka, tieto už mali v ponuke. Tieto Violet Sky, takéto krásne fialkové. Naozaj veľmi pekné. A toto je ten dlhší typ. A teraz budú mať aj takéto kratšie nechty. A tieto sú neskutočne krásne. Tieto sa volajú Champagne Kisses. A ja som ich videla už na Katke BBVK a neskutočne sa mi páčili. A tie si budeme dnes aj spolu lepiť. Takže takto to vyzerá. Nachádza sa tam teda rôzne veľkosti nechtov. Ja to mám tak zradne. Tuto keď otvoríte to druhé poschodie, tak tu máte ďalšie číslo nechtov. Oni majú aj na zadnej strane to číselko, čiže naozaj si tam vyberie každý typ nechtu. A dnes vám ukážem aj aplikáciu. Sedím na posteli, takže vidíte, že je to extrémne jednoduché a budeme si to spolu lepiť. Ďalej sa v balení nachádza to drievko, ktoré si určite nechajte, pretože s tým si budete tie nechty následne odstraňovať. Tieto nálepky
Tieto nálepky sú božské. Tieto vám udržia v pohode tie nechty 3 týždne bez problémov. Aj keď to tak nevyzerá, tak tieto nálepky to naozaj dokážu. Ja som tie zelené nechty mala 2,5 týždňa. A ešte sa v balení nachádza takýto malinký pilniček, s ktorým si viete nechty pripraviť. Ja si to tu aj trošku zapilujem. Ja som nechtárka a ja viem, že sa nemá dvojsmerne pilovať, ale pokiaľ si potrebujete rýchlo skrátiť necht, tak môžete ísť dvoma smermi, ale následne potom už iba jedným smerom, hej? Aby ste ten necht zacelili. Nech s takýmto malým pilníkom sa celkom dobre pracuje. No a ja hlavne potrebujem, aby mi tie nechty odrástli. Tie roky predĺžovania určite sa podpíšu na tej kvalite nechtov. Ale ja si pamätám, že ja som ako mladá mala veľmi dobré nechty, takže dúfam, že sa mi táto vlastnosť nestratila. No, takže odporúčam vám kúpiť si aj taký ten blok na nechty. Kúpite ho už teraz aj v DM, keď to predávajú, ale keď nemáte, tak dá sa aj s týmto trošku zdrsniť tá plocha toho nechtu. Tou bielou stranou, naozaj len tak jemnúčko, aby nám lepšie držala tá nálepka. Ja si vás trošku teraz zmením uhol, aby ste videli viac, ale uvidíte, že tá aplikácia je absolútne jednoduchá. Akože naschvál to robím práve takto na posteli, aby ste pochopili, že to je fakt jednoduché. Ideme si teraz vybrať vlastne veľkosť tých nechtov. Ja myslím, že tento menší mi je dobrý. A ono vám to musí trošičku presahovať, aby keď to bude odrastať potom, aby vám to nevykúkal ten necht váš. Takže ja si to takto pekne popozerám, či mi to všade pekne sedí, keď si to takto priložím. A ja myslím, že tento úplne v pohode môže byť, takže si ho tu odložím. Ideme ďalej. Inak dosť krátučké sú tieto nechty. Vidíte, že mi pekne obopína ten necht z každej strany. Takže ten je super. Ideme ďalej, tento bude môj stredný podľa mňa. Tento dizajn sa mi inak veľmi páči, bude podľa mňa že totálne praktický. Ja už idem tak intuitívne, pretože trošku už tie nechty poznám. A vidíte, že normálne, že naprvu sa triafám. Pri tom maličku som si ale nikdy neni istá. No a keď si ho priložíte a cítite, že vás trošku omína, tak ten si nedávajte, pretože bude vás to omíňať a nebude to príjemné. A budete mať potrebu si to dať dole. A tento mi opäť úplne, že perfektne sadol. Posledný máme maliček. No a zvyšné si pekne odložíme. Nechtiky máme pekne pripravené. Ideme teraz vyberať aj tieto nalepovacie plôžky. Ja začínam vždy pravou rukou, pretože s tou sa mi lepšie potom robí. Neprekáže mi to tak. A pekne si prikladám tie plôžky. Ono takisto, tá plôžka musí korešpondovať s tým vašim nechtom. Tu sa nachádza ešte takáto podložka a takto sa odlepujú tie nalepovacie plôžky. No a vlastne ako máme ten necht, tak kulilinček, taký milimetrík od konca toho nechta, od vlastne začiatku toho lôžka položíme tú nalepku. A takto pekne popritlačame z každej jednej strany. Naozaj pritlačte, nebojte sa. Potom odlepíme, tuto máte takú úchytku. Tu si chytíme. Tuto mi ešte zle drží tá nálepka, takže ju pekne popritlačam. Naozaj, aby som to mala úplne pevné. Takto keď sa vám náhodou stane, že tá nálepka sa odchlipne, tak si ju normálne tým pomarančovým drievkom takto popritlačajte. Je to inak veľmi dôležité, aby bola pekne rovná, pretože potom sa vám tam nevytvoria žiadne bubliny a nebude sa vám tam udržiavať voda. No a necht takto položím na koniec vlastne toho svojho nechtu a týmto smerom ho potlačím a držím ho tak zhruba 15 sekúnd. Snažte sa trošku pohybať tým prstom, aby sa ten necht naozaj veľmi pekne prilepil. No a takto už vyzerá nalepený nechtiček. Ideme na ďalší. Opäť si prirovnávam tú lepiacu plôžku, ktorá mi vyhovuje. Posadím.
popritláčam z každej strany. Ten maliček sa inak robí asi najťažšie, by som povedala. Tak, opäť si povyrovnávam. Pritlačím. A držím. No, tak tieto sú na mňa akože dosť kratunké, pretože tuto už mám takmer svoj necht. Ale veľmi sa mi páči ten dizajn. Tá farba je krásna. Škoda, že tieto nemajú dlhšie, lebo ja som na také dlhšie nechty. Ale viem, že veľa báb má rado práve takéto krátke. No a išla som teraz už na čierny podklad. Nech to vidíte, pretože oni na vrškoch majú trošku také ako keby cipiky. Takže posledná vec, čo nás čaká, je si doupravovať tie nechty podľa našich predstav. Škríka mi tu kotu. Takže môžete si ho aj zúžiť, napríklad pokiaľ vám niekde fakt, že pretrčá. To je naozaj len jemný už doťuk tých nechtov. Prišiel si pozdraviť Felix. Takže takto vyzerá hotová manikúra. Myslím si, že to vyzerá naozaj veľmi pekne. Táto konkrétne je brutálne decentná, takže mne sa to veľmi páči, táto aplikácia. Milujem to. No a priznám sa vám, že by som to nikdy nepovedal, že ja si budem niekedy lepiť nechty. Ale vyzerajú fakt veľmi, veľmi pekne. Naozaj to vyzerá ako upravené, pekné nechty zo salóna. A robíte si to doma. Trvá to 10 minút. A toto je môj kocúrik, Felixko. Krásny. Ahoj, Felix. On proste prišiel a už neodišiel. Takže ho tu máme. A staráme sa o ňoho v rámci možností. Ale je to kocúr vonkajší, pretože je strašne zlatý. Nehovorím, že nie. Ale nedá sa chytiť. Je ešte taký, že nenechá sa ani pohľadkať ani tak, takže je to cudzí kocúrik. Ale má rád papko a má rád spoločnosť, ale je taký nekontaktný. Takže ho nehávame tu. No, čo s ním? Je to náš najduch. A s touto sieťkou sa miluje takto mojkať. Že, Felixo? Povedz nám niečo. Povieš nám niečo? Ale už jak mi len by som ho chcela chytiť, tak už zdrhá. Je to loptoš. Že? Povedz. Si krásny kocurík. Utekám teraz pre dceru, pretože ideme Vikinke baliť darčky na narodeniny. Tešíme sa. A pretože o týždeň má narodky a už sme boli kúpiť darčeky a musíme ich ešte zabaliť a schovať, aby ich nenašla. Takže idem rýchlo pre ňu. Idem sa prezliecť a potom vám možno ešte spravím taký haul, čo som si kúpila nejaké veci, pretože ja viem, že vy milujete, keď vám ukazujem veci, ktoré som si nakúpila ako na oblečenie, pretože sa vám veľmi páči drvivá väčšina môjho oblečenia inak. Ale no, ako hovorím, musím to všetko povytrieďovať a šupsnúť to na ten Vinted, pretože zatiaľ som sa k tomu nedostala, je tam iba pár vecí. A nemám na to ani kapacitu, ani čas. A musím sa už do toho pustiť. Nech sa toho pozbavujem, pretože môj šatník teraz aktuálne vyzerá fakt hrozne. Strašne veľa vecí. A to nie je všetko. Nemusíte sa bať. Toto sú hlavne iba topy. Takže tu mám už veci, tu mám ja veci a už mám niektoré veci takto prevesené, pretože už nemám priestor. Dajte mi vedieť, či by ste chceli takéže triedenie šatníka, pretože viem, že veľa ľudí baví takéto triedenie veci. A musím vytriediť aj kozmetiku, aj šatník.
to ma čaká ešte do Vianoc. To akutne potrebujem spraviť. No a nič, nebudem sa to už vykecavať, idem pre tú Sáriš, čaute. Vianoce tento rok prichádzajú o čosi skôr, ako som predpokladala, pretože už v stredu mám odostať prvé výstupy vianočné tohto ročné a trošku som na to nepripravená, ale už som mierne začala. Idem presunúť tieto krásne živé veci z tohto domu do nášho druhého domčeka, kde máme saunu a tak. A tam sa im bude snáď v zime dariť lepšie, dúfam. A som zatiaľ dala takýto svetelkujúci stromček. Ešte netuším, že či si ho tam necháme, ale tak zatiaľ tam bude lepší a musíme tam niečo mať. Pretože prázdne rohy doma mať nemôžete. No a už som začala pomalinky rozsvetcovať vianočnú atmosféru. A napríklad aj pri vchodových dverách mám takéto gule svietiace. Ináč perfektné veci takéto, keď kupujete niečo takéto, tak zhaňajte také tie s timerom. To je super, pretože Vicky, ťa rabieš. Cír, kukuť. Pretože vtedy vlastne ostávajú svietiť iba cez noc. Aj tieto sviečky také mám z Mebelixu a keď ich prvýkrát zapnete, tak oni budú svietiť vlastne od toho času, keď ich prvýkrát zapnete a budú svietiť 8 hodín. Takže je to super. Tu mám baterky už zhruba vyše mesiaca a stále fungujú, takže super. No a plánujem tieto sviečky z Mebelixu kúpiť aj do týchto svietničkov, pretože to mi príde také cute, a že v týchto svietnikoch by boli vlastne tiež tie sviečky. Zatiaľ tu mám také random, ktoré som povyraďovala. No a týmto policiám sa chcem povenovať tiež, pretože tu napríklad máme prebalovacie veci a tak, takže toto tu všetko musíme spolu upratať. Katastrofa. Toto som fakt nečakala. No. Máme tu pekne prichystaný stromček a oznamičky. Ideme na to. Neviem, či sa mi chce. Ešte nemám toho správneho vianočného ducha a tuto tieto kvietky tiež by potrebovali ísť už na cintorín. No a viete, ako sa hovorí, že človek mení, pán Boh mení, tak chcela som vám natočiť zdobenie stromčeka, ale ako si nám to nevyšlo, pretože sme ho museli narýchlo ozdobiť. Takže tak to vyzerá. A museli sme ho ozdobiť z toho dôvodu, že mi prišla jedna ponuka na jednu kampaň, ktorú som nechcela odmietnúť, pretože milujem túto značku a chcem s nimi naďalej spolupracovať. A jedná sa o vianočné bavičky, takže musela som už postaviť stromček, aby to malo tú správnu atmosféru. Takže ešte vám ho ukážem, ako vyzerá. Hore ešte nemám žiadnu, nenašla som hviezdu, ale takto teda vyzerá. Náš stromček je taký uzunký a malinký. Prvý rok, keď sme tu boli, ešte tu neboli tieto poličky. Takže sme mali obrovský ten stromček a zároveň tuto bola garáž, nebola to detská izba, tak sme vedeli mať väčší stromček, ale teraz môžeme mať iba takýto malinký, ale nevadí. Inak všade sú balóny, lebo Vicky mala včera party. Ale veľmi sa mi páči, boli sme v Rakúsku v takomto vianočnom obchode a pokúpili sme tam takéto pre mňa také netradičné vianočné ozdoby, ale vážne sa mi páčia. Sú to také iné kúsky. Napríklad tento koč. Ten je strašne pekný. To anielik. Krásny. Víla. No, proste úplne sa k nám hodí tento stromček, takže museli sme ho už ozdobiť. Ale tak ešte teda niečo budeme musieť dorobiť tu hore a tu dole. No a budúci rok už budeme mať snáď živý. Dúfam. A tento si hodím hentam do domčeka, tam budem točiť vianočné kampane. A takže na budúci rok už si dáme živý, ale tento rok ešte vydržíme s týmto. No a každopádne budúci rok budem prerábať toto tu, takže na to sa fakt veľmi, veľmi teším. Už na jar by som chcela, takže dúfam, že mi to vyjde. A konečne sa tento dom posunie niekam dopredu, pretože trošku sme ho zanedbávali. No a ja si aktuálne idem vypiť kávu.
idem si spraviť raňajky, pretože je 11:30 síce, ale ja tým, že mám fasting a väčšinou ho mávam, teda o 2:00 začínam prvým jedlom, ale teraz včera som jedla naposledy o 4:00, takže už som fakt hladná. Idem si spraviť normálne nejaké raňajky, mám na to strašnú chuť. Takže idem si vypiť kavičku, idem si dať raňajočky, pustím si k tomu Kardashianky a potom asi nebudem robiť nič. To teraz svietilo slnko, ale teraz sa nám už takto zaťahuje. Takže už nejako to nebudem hrotiť, tuto mám ešte bordel z party, chápete. Šampanské ostalo zavreté, ale veľmi veľa nealka sa vypilo. Mám tu aj čajík, pretože ma nejako pobolieva hrdielko. Takže dúfam, že som iba v noci chrápala a že to nebude nejaká choroba. Pretože teraz asi naozaj nemôžem dovoliť byť chorá. Trošku to nejako nezaostruje, sa mi zdá. No a normálne som začervená z tej masky trošku, ale mám krásne lesklú pleť. Takže čo je lepšie, neviem. Idem jesť, pozrieť Kardashianky a potom sa vám prihovorím ešte s niečím možno, ale mám dosť vybitú baterku, takže musím dať foťak do nabíjačky, teda respektíve baterku. Dobre, želám vám zatiaľ krásny deň a užívajte si ho naplno. Opäť sa nachádzame v kúpeľni, ale vy ste si odhlasovali, že by ste chceli vidieť video s Dysonom, ja ho mám zhruba už vyše roka, takže nie je už úplne uhladený. Mám teda ešte ten starší typ airbrepu, ktorý je tento sivoružový. Čistila som filter, takže ho mám takto vysunutý aktuálne. To je inak tiež veľmi dobrá vec, čistiť si ten filter, hneď sa k nemu dostaneme. Deti sa fúkali včera, takže je to trošku pomotané. Áno, toto je tak bezpečné, že to môžete dať do ruky aj deťom, čo je super. Nemajú si ako ublížiť s tým, nejako sa im tam tie vlasy nezamotajú. Ja neviem, ja keď som bola decko a mali sme doma fén, tak mne sa častokrát do tej vrtule zamotali vlasy. Tu sa vám to nestane. No, poď sem. Čo je veľmi dôležité robiť s týmto filtrom, je čistiť ho touto kefkou. Čiže vy si to takto nastoknete a pozrite sa, čo z toho ide. Je to brutalita, treba to robiť často, pretože pokiaľ si ho nečistíte, tak jednoducho sa vám ten fan prehrieva a nefunguje tak, ako by mal. A môžete si ho aj zadrieť. Ide z toho celkom humusík. Takže toť moja prvá rada do života s Dysonom. Potom klasika, všade sú vlasy pri týchto vlasových veciach. Potom ho jednoducho nastoknete naspäť a tuto, kde máte nápis Dyson a tú guličku, tak tam patrí aj táto biela tečka. Ten filter je naozaj veľmi potrebné čistiť, upozorňujem. No a ja som sa rozhodla, že počas tohto si nalepím aj bieliace pasiky, lebo ja nikdy nerobím, že jednu vec. Ja vždy robím aspoň 10 vecí. Dúfam, že s tým nebudem extra šušľať, ale ja si lepím tieto crest pasiky. Lepím si ich vtedy, keď mám potrebu už, že tie zuby začínajú byť také zafarbené tým, že pijem veľa kávy. Tak toto ma zachraňuje. Je to jediné, čo mi funguje. Ja si dám vždy takú trojdennú kúru, 3 dní po sebe a mám tie zuby fakt krásne vybielené. Nepoužívam to normálne ako 40-dennú kúru, pretože to by som mala tie zuby extrémne citlivé. Ja mám citlivé zuby, preto tu používam len takto postupne v podstate. A dala som si dole tie nechty a neviem s tým pracovať. Takže tak toto vyzerá v balení, máte tam dva pásky, ten vrchný je na horné zuby, tento menší, teda tento dlhší je na horné zuby, tento kratší je na spodné zubky. A predtým, než si aplikujete tieto pásky, nie je dobre si umývať zuby, čiže si ich dávame na neumyté zuby. Zoberieme servitok. Ešte som hľadala servitok. Osušíme si sliny a lepíme. Takže toto video budem trošku šušľať, ale dúfam, že mi to odpustíte. Ideme na spodné.
No, dúfam, že to bude v pohode. Neviem, či moc nešušlem, či sa na to nevyprdnem. OK, vyprdnem sa na to a nechám si to pôsobiť 20 minút. Dám si teda aj masku, lebo toto by bolo teda video od veci. Keďže moja pleť nie je v úplne uchvatnom stave, vyskúšam túto masku od Cosrx. Blemish Care Sheet Mask Tea Tree a Centella. Mám ju z Dallory, kde vám platíme zľavový kód kulov 10. A tieto masky bývajú super napustené. Ja mám rada tú ceramidovú, myslím. Z tejto značky. Z tejto rady. Ale tak dáme si dneska takúto blemish control. Dobre, takže sa odmaskujem. Toto obsahuje zelený čaj, už ho úplne cítim. Tak, aspoň to mám dva v jednom, dám si masku, dám si potom dole pásky a vysuším si tie vlasy potom. No, takže vlasy som si, idem si dať dole tú masku, idem si dať dole tieto nalepôčky. Ide to z tých zubov dobre dole, takže nemusíte sa bať. Bordel slušne, zostáva nám na to gel, čiže teraz si tie zubky umieme. Dobre, a v tomto bode máme stále vlhké vlasy. Vlasy si prečešem. Robím si takto nastred tú cestičku. Dnes ani neplánujem točiť, pretože sa cítim nejaká chora. Už som si dala Etaflu. Takže dúfam, že som v noci iba chrápala. Ako ochranu pred teplom používam tento Elseo, pretože vyšiel najlepšie v testoch. Neviem, ako veľmi boli tieto testy relevantné, ale vyzeralo to najlepšie, takže používam toto. No a toto je práve ale produkt, ktorý je dobrý pod žehličku, alebo respektíve na vyrovnávanie vlasov, aby boli krásne lesklé. Ale toto je to, čo vám môže práve tie vlny akože vyrovnávať svojím spôsobom. No a teraz vám ukážem dva produkty, ktoré veľmi rada používam. Ja tým, že mám jemné, rovné vlasy, buď používam tento produkt od COIN. Je to thickening cream, spevňujúci krém na objem, ale veľmi dobre to funguje aj na vlny od Dysonu. Potom tu mám túto značku, ktorú som normálne si teraz vygooglila, že how to pronounce, ako to vyslovovať. Takže Sakachan. Sakachan, už vieme. Je to teda švédska značka a je to Sakachan. Takže ja veľmi rada používam toto, ale dnes si asi dám tento thickening cream od COIN. Ináč tie nechty sú otrasné, ospravedlňujem sa, ale idem si ich lepiť až po tomto videu. No a je to takáto krémová konzistencia a je to práve vhodné na styling vlasov. Je to v podstate tužidlo, ale je to v takej krémovej forme, že nie je to pena a nie sú z toho potom také tvrdé tie vlasy. Takže ja skôr používam takéto tieto produkty a naozaj si to vtieram do tých vlasov poriadne. Ja si to dám aj takto ku korienkom. Teraz si tie vlasy presuším pri korienkoch. Používam na to túto klasickú fénovú násadku. Dobre, a naozaj si dávam pozor, aby tie dĺžky ostali ešte vlhké, pretože Dyson nie je kulma. Je to kulmofén. To znamená, že on potrebuje, aby ten vlas bol ešte dostatočne vlhký, aby ho vysušil vlastne v tej lokni. Hej? Takže nie je to kulma, je to kulmofén a práve preto musia byť tie vlasy vlhké. To znamená, že končeky mi schnú veľmi rýchlo, tak ja si spravím takéto hovienko na hlave, aby mi ostali aj tie konce dlhšie vlhké. Čo sa týka týchto dĺžok, tak ono opäť, tuto sú mokrejšie, tu už sú trošku suchšie. Takže si vezmem tento nástavec, keďže ja mám predĺžené vlasy, všade sú vlasy, hej. A keďže ja mám predĺžené vlasy, nemôžem používať ten, kde sú tieto guličky, pretože to sa zadrháva, hej. Čiže ja s predĺženým idem na tento nástavec, on je antifreeze. Tento je na krásne uhladenie vlasov, ale ten teraz nepoužívam. Ten používam iba na dievčatá. A teraz si vysuším
teraz som si presušila vlastne tieto vlasy, aby neboli také mokré. A vysušila som si v podstate tie končeky. Čož nechceme, keď ideme robiť vlny Dysonom. A teraz prichádza na rad niečo takéto. Je to Wow Dream Coat, ktorý zabezpečuje lesk vlasov, ale zároveň si tie vlasy navlhčíte predtým, než idete robiť tú vlnu. Ale Pupa vyšla s novou vlasovou líniou a nachádza sa tam tento sprej, ktorý funguje presne ako tento Dream Coat od Wow. Je to o polovicu lacnejšie, ak nie o dve tretiny. A je to teda Glow Radiance, Glow Essence Spray Lucidante, blabla po taliansky, hej. Spray Lucidante con Ceratina. Je to spray s keratínom teda. A takto si opäť tie vlasy navlhčím, ale už to nie je tá mokrosť, ktorá vlastne je z toho umývania vlasov. Ja som si kúpila Long Barrel z tej novej verzie. Funguje to teda aj na starý Dyson a vlastne iba tuto hore si vymieňate potom tie smery, ktorými sa chcete uberať s tými vlnami. Ja mám radšej ale inak tieto klasické barely, pretože majú takú hrubšiu tú vlnu. Tieto robia takú menšiu. Teraz neviem, ktorý smer mám nastavený. Dobre, zlý. Do druhého. Ako vidíte, tie vlny sú naozaj také aj veľmi pekne vydefinované týmto štýlom, hej, že sú úplne bouncy, krásne. Ale dôležité je, čo podľa mňa veľa žien nepoužíva pod Dyson, je práve nejaký stylingový prípravok, alebo nepoužíva tú funkciu, že freeze your curl. To znamená, že vlastne vy tlačíte na konci a toho, ako už vidíte, že máte suché tie vlasy, tak vlastne vy stlačíte ten studený vzduch. Držíte to tlačítko a čakáte, kým to mierne vychladne. Pretože pokiaľ vy to dáte horúce dole a horúce to takto pustíte, tak ono to logicky hneď padne. Dáva to logiku? Môžete si tie takéto vlnky vlastne ešte zapinovať. Ja viem, že Pauli to dávala na Instagram. A je to super trik. A je to super trik, aby tie vlny vydržali ešte dlhšie, pretože oni potom vychladnú vlastne v tejto forme. To znamená, že ten styling sa udrží oveľa, oveľa dlhšie. Môžete to zapinovať. Ešte. Môžete to zasponkovať aj takto počas toho procesu. Vtedy je to vlastne najlepšie. Asi musím vymeniť smer. Tento barel je trošku taký, akože tie moje nechám takto, pretože tie vydržia trošku viac ako tie predĺžené. Tie predĺžené, akože pri prirodzených vlasoch je to celé ešte jednoduchšie, by som povedala. No a ešte si to rozdelím na tieto sekcie. Ale toto je tutoriál, že chcem, aby mi to vydržalo viac dní. Respektíve ono to nevydrží až také pekné viac dní. Ale tuto zase musím použiť tú kefu. A nevydrží to pekné viac dní, ale vydržia tie vlasy krásne upravené, čo je výhoda. Takže tu sa ešte prekefujem zase.
Čiže vidíte, že ja také držím v tejto pozícii, potom ju rýchlo pustím, hej, aby mi toto ostávalo čo najviac vlhké. Opäť si túto sekciu rozdelím na dve časti a ideme na to. A tieto si nechávam dosť mokré, by som povedala, až moc mokré, pretože tu ideme tvoriť objem a to je trošku rozdiel ako pri týchto spodných, pretože tam sme tvorili naozaj tie brčky, pretože oni tak pekne padnú. Ale tu už ideme tvoriť objem, takže... Aby tá sekcia horná bola taká uhladenejšia, si to celé prečešem a idem spolu. V tomto bode to vyzerá otrasne, hej? Ale ono, keď sa to rozpustí, uvidíte, že proste to naberie úplne, že brutálny cvenk. V tom tutoriáli je to také blbé, že si dávam opačné barely ako normálne som mimo. Ale nevadí, ono ten efekt je vlastne asi úplne jedno, že ktorý barel volíte. Aby to už trošičku malo tvar a nemusí to byť ešte perfektné. Tu máme nejaké ešte pozostatky, čo nám ostali. Dobre, tie spodky už máme dosť studené, ale tuto tento vrch je ešte mega teplý, takže pekne počkám, kým to vychladne. Úplne dostudená. Poďte si dať kávičku. Normálne s takýmto týmto uchvatným účesom. Všade mám vlasy poprilepované na tú masku. Ale treba to naozaj nechať vychladnúť. To je absolútne kľúčové. No dobre, máme to suché, ideme na big reveal, dám si dole všetky pinetky. No, takže pinky máme dole, samozrejme mi zdochla kamera. Ale aby ste to videli, takže takto to vyzerá. Ešte som sa toho ani nedotkla, iba som dala dole tie piny. Ďalej budem používať Oasis Texture Spray, skvelá vec. To je taká jemná fixačná hmla, by som povedala. Naozaj veľmi, veľmi jemná. Je tu medium control a robí to vlastne takú peknú štruktúru tým vlasom, že nie sú úplne akože vyhladené. Tie vlny sú fakt pekné. No a teraz si prstami takto poprechádzam po tých vlasoch. A opäť proste pracujem s tými vlasmi ešte, kým to neuschlo úplne. No, a teraz už stylujem podľa toho, ako chcem. Ja mám radšej proste cestičku nabok, nemôžem si pomôcť, podľa mňa je to krajšie. Viem s tým oveľa lepšie pracovať. Aj ten texture spray mi robí fakt, že veľkú službu s tým, že si viem tie vlasy pekne nastylovať, ako potrebujem. No a keď sa vám nepáčia takéto cancúrky, tak si to už môžete jemne prečesať. Ale jemne znamená naozaj, že jemne. Nerobím to drasticky. Ja čo ešte veľmi rád robím, je, že si vezmem tú pirovací hrebeň a trošičku si tieto vrchné vlasy
A na zelený jemne tupnem. Ešte aj toto trošku. A ono vďaka tým stylingovým produktom, ktoré v tých vlasoch mám, tak mi tie vlny držia. Hej, aj 2 dní. No a teraz, keď už viem, že nebudem si zajtra upravovať vlasy inak, tak si dám normálne lak na vlasy a používam tento kokoloko, lebo mi vonia. Ja nevidím nejaký extrémny rozdiel v tých nejakých sprejoch na vlasy, takže respektíve lakoch, tento mi už dochádza. Musím si kúpiť nový. No a takto si to nechám. A nedávam to do gumičky, nedávam to do ničoho, pretože ako náhle už to dáte do gumičky, tak už vlastne si ničíte tú štruktúru tých vlasov. A keď idem spať, ešte to vám poviem jednu takú vec, tak ja si tie vlasy takto rozdelím na dve polovice, takto si ich zatočím a dám si ich normálne takto do takých banov. A tým pádom mi to vydrží celý deň, aj druhý deň. Takže toť moje tipy a triky s Dysonom, ako mať krásne vlasy s Dysonom. Naozaj, že objem pekné upravené vlasy. Neviem, ja na ten Dyson nedám dopustiť, podľa mňa je to úžasná vec. Another day in paradise. Vidíte, že som v procese natáčania. Ale prišiel mi akurát kuriér a priniesol mi 4 balíčky. Takže poďme si ich spolu odbaliť. Jedno je si tu pre manžela, to Sneakers Gallery, či Sneakers Store CZ tentokrát, pretože môj muž má slabosť na drahé obutie a ja tiež. Ja čo musím mať naozaj, že kvalitné sú topanky a kabelka. To je podľa mňa už jen tak ako topanky a hodinky u mužov. Takže poďme na prvý balíček Notino. Toto je ale praktický balíček, myslím. Ak sa nemýlim. Áno. Lipikar, pretože suchá koža v zime je brutalita a spomenula som si na to v nedeľu večer, tak som si povedala, že objednám dievčatám Lipikar, pretože už sú zase usušené sušenky. No a toto bola ďalšia vec, ktorá ma zaujala a úplne náhodne mi to vybehlo na Notine. A je to takáto značka, je to že Triina alebo Mina, neviem, ale toto je normálne, že fialová maskara a fialová linka. Let's go, try. Toto keď som tam zbadala, hovorím, že to musím otestovať, pretože I love purple. A to je normálne takáto lila maskara a vôbec to nebolo drahé, stalo to, ja neviem, 4-5 eur. Nemám tú faktúru, mám ju na maili, ale som zvedavá. Som very, very zvedavá. Tak to vyzerá linka. Skúsime. Tak, toto som nečakala ani že náhodou. Tak, toto som fakt nečakala. To je krásne. To je krásna farba. O môj Bože. Vyzerá to perfektne, dúfam, že to ešte nebude praskať a to bude topka. No, tak na toto sa mega teším, majú rôzne farby, inak majú zelenú, modrú, oranžovú, čo si pamätám, takže... Keby som nebola naličená, okamžite to idem vyskúšať. A na to natočím normálne, že TikTok asi zajtra. Lebo to vyzerá, že brutálne. To sa mi strašne páči. Ládová kráľovna. Poďme na ďalší balíček, to je nejaké ťažké. OK, mám tu nejaké vzorečky. Aha, ja viem, čo to je. Jasné! Objednala som si Lancôme korektor a make-up, pretože toto som tiež nosila na vysokej škole a že vraj je lepší teraz, tak som na to zvedavá. Ďalej tu mám od Yves Saint Laurent All Our Foundation vzorku. Jej! Ja, to je zlaté.
To je zlaté, pozrite, normálne je takto. Yves Saint Laurent vzorečka make-upu, to mi prekvapilo milo. Jej, to je zlaté. A to vám pribalím do nejakého balíčka, lebo ja ten Yves Saint Laurent mám. 2000 calories som si objednala, pretože toto bola jedna z mojich najobľúbenejších maskár. A som zvedavá, či aj po rokoch bude. Chcem spraviť totiž také video, že produkty, ktoré som milovala a už som ich 100 rokov nepoužila. A tým je aj tento make-up od Max Factor, toto je klasika, to bol môj prvý make-up, Face Finity Lasting Performance, takže som na neho zvedavá. Oteň Golden Beige, vždy musel byť oteň Golden Beige. Ďalej som si objednala farbiacu masku, túto od Chroma ID, tie odo mňa poznáte, ja ich milujem. A objednala som si takú, že tmavú hnedu, pretože takto vyzerá ako zelená, ale sem tam mám dosť teplý ten oteň vlasov a možno by som chcela trošku tmavšie tie vlasy. Je to teda 5 jednotka, malo by to byť tmavá čokoládová hnedá. No, čo to tu máme? Toto ešte máme ako darček L'Oreal Detox and Restore od L'Oreal. Aha, takýto Discovery set. Aha, no jasné, tam sú takto produkty na otestovanie od L'Oreal Professional. Som nikdy neskúšala, takže si to veľmi rada vyskúšam. Metal Detox. OK, to sa teším. No a ja nemôžem pozerať Noru Kakoš. Ja tu mám ešte nejaké darčeky. Aha. Biotherm a ešte Yves Saint Laurent All Over Foundation tiež, ale už iba takto bez krabičky. No, zaujímavé. Dobre, díky Notino. No a musím prestať pozerať Noru, pretože ma namotala na tieto arabské parfémy. A sú to Afnan, obidva. Jeden je, že Silver Musk, ja milujem musk. A potom tento Fakir Al Jabal. Pravdepodobne. A som na to strašne zvedavá. Ale neviem, idem to otvárať. A dobre, tak otvorím to tu. Ja milujem exotické vône. Á, to je pekné. Toto keď som videla, tak si hovorím, že toto ja musím oňovať. Lebo ja som proste divná, čo sa týka tých vôní. To vonia už takto. Pani moj, pozerajte sa na ten flakon. Počuť, ako fučí? Extrém. To je nádhera. No poďme si to ovoniať spolu. Ale tak toto vonia výborne. Sú to parfumované oleje. A toto vonia, že brutálne. A toto vonia, no krásne. A tým, že je to olej, tak je to taká fakt, že intenzívna vôňa. Oh, toto vôňa neskutočne, toto sa mi extrémne páči, tento Afnan. A ešte tu mám tento Silver Musk, to je tiež parfumovaný olej, ale tento Jamal mi neskutočne vôňa. A inak tie ceny sú úplne že smiešne, to je, ja neviem, za 10 eur alebo koľko. A vôňa to fakt brutálne. No, povedzte mi, že toto nevyzerá dokonale. Toto vyzerá ako zimná rozprávka normálne. Tento Jamal má nejaký taký akoby ovocný potom. To som vôbec ako neočakávala. To som akože vôbec neočakávala. A toto, to by mal byť unisex. Milujem vôňu pyžma. Ale aj toto krásne vonia, tak čisto, veľmi pekne. Wow, ale tie flakony sú neskutočné, to je nádherné. Tento Silver Musk vonia tak naozaj, že vyšla som zo sprchy a voniam. Milujem to. Bože, toto bol úžasný nákup. Toto mi fakt vyšlo, dúfam, že ešte make-up som sa trafila a budem úplne že najšťastnejšia asi. No a vyzerá, že som sa trafila aj s make-upom, čo teda
Som fakt šťastná. Ešte korektor. Pretože ja už som si raz tento make-up objednala a budete si o ňom môcť zase ťažiť na mojom Instagrame, pretože som si objednala, že sa vášne svetlý oteň. Toto je trošku svetlé. Asi. Taký pocit. Ale nie. Bude to fungovať. Dobre. Yes, tešíme sa. Yes, teším sa, takže vyskúšame si aj Lancôme. Poďme na ďalší balíček. Takýto krásny. Kde mám orezávať ešte oleje. Neskutočne voňajú. Ňam. Tuto. Máme neskutočne krásne vianočné balíčky z Beauty Manifesta. Pretože zlatá krása sa premenovala na Beauty Manifesto a ups, nevypadávaj. Lift mi. Aha, tam je ešte wow. Takže, ako prvý balíček, ktorý nájdete na Beauty Manifesto, je toto. Toto je dokonalosť. Dripping Gold Luxury Tanning Ultra Dark Mousse a Body Highlighter Wash of Face and Body. A tu je ešte že Lift Me. Ups. A tam sa nachádza ešte aj rukavica na nanašenie samopalováku. Ako super. Majú dokonca teraz po novom aj Nuxe, Clinique a iné značky. Dokonca aj Wild deodoranty. Takže pokiaľ ste chceli, ďalej tu mám. Jej, pozrite sa. Takéto krásne trio na pery od Sosu. Takéto trio tenie sú tam. Ja to nejdem teraz všetko odbalovať, pretože to potrebujem natočiť normálne na akože darčeky. Ale toto je krásne, podľa mňa toto bude na štýl a la Pillow Talk, proste na taký štýl rúžiky. Veľmi pekné odtieň Birthday Suit, It Girl a Sugarcane. Naozaj veľmi pekné. Tu máme zasa Lip Trio, takéto, kde sa nachádza Birthday Suit Lipstick, Cinnamon Liner a Lip Glaze. Teda lesk na pery, takéto krásne. Pozrite sa na tie baličky. Nádherné. No a ako posledný, tu máme takýto obrovský. 3-pack Hidden Agenda Lashes, Lash Adhesive a Lash Applicator. Čiže toto budú umelé mihalnice. Takýto obrovský set, akože wow. To je nádhera. Vieme to otvoriť? Aha. No a to je normálne s tými mihalničkami, ktorým som robila promo. Tie Hidden Agenda, ktoré vydržia aj 3-4 dní. Anti-Tactical Lashes, milujem tieto mihalnice ináč. A tu je dokonca aj remover a taktiež aj pinzetka. Krásne sú tie balíčky. Akože toto je úplne že masaker. Nádhera. Ja mám Vianoce. Nádherné, krásne. Teším sa. Teším sa, teším sa. Super, krásne. A otvoríme si aj toto. Tieto naše bodky do robotky. Ideme na prčičky. A tieto sú moje, tieto som videla u Sabiny. U Sabiny Toms. A tieto topánky proste som si kupovala z elegantné a štýlové ako fake dupe na tieto boty. Ale kupovala som si ich v tej kamel farbe, ale ja som u Sabiny videla tieto svetle a hovorím si, že ja ich musím mať aj v tejto svetlej, dokonalej farbe. A tieto platformové sa strašne ťažko zháňajú. A ja ich mám. Neuveriteľné, zohnali sme ich na Sneakers Store CZ, keby ste chceli. Akože čakali sme veľmi dlho, 2 týždne tuším. 2 týždne od platby, takže už to vyzeralo aj, že neprídu. Ale ani sa toho, teším sa, ja sa tak teším, pretože ja odkedy mám,
ja odkedy mám tie fejkové, tak ja v ničom inom pre deti do školy nechodím. A ja si uvedomujem, že toto nie je pre každého, ale ja som úplne zamilovaná do týchto papučiek a milujem to a budem to nosiť až do jary. A teraz, keď už mám originály, tak musím povedať, že sú lepšie. Ale stoja aj 10-násobok ceny. Už na každom, ako sa rozhodne. Ale tie originály sú pohodlnejšie. Musím uznať, že je to tak. Akože je tu bordelik svinia, ale sú krásne. A k tomuto super štýlovému outfitu je to brutalita. Krabice všade. Bordel všade. Idem si to tu pospratávať. A teším sa, že pôjdem pre detičky v nových patičkách. Krásne sú. Vianoce. Botinky sú úžasné. A tieto svetle sú fakt veľmi, veľmi pekné. Sneakers Store. Keby ste chceli zohnať nezohnateľné topanky. Tak tieto pekné si objednal. No tak tieto sú fakt pekné. Takéto izička. Môj muž to miluje. Je to najpohodlnejšia bota. Ja mám dvoje, ja mám zebry a čierne reflekty a to sú najčastejšie tenisky, ktoré nosíme, keď ideme na prechádzku alebo hocikam, tak jednoducho toto sú najpohodlnejšie tenisky zatiaľ, aké som v živote mala. A môj muž si to myslí evidentne tiež, takže už ich má, ja neviem, veľmi veľa. Ale je to taká jediná vec, do ktorej investujeme. Sú to topánky a kabelky, no. Takže môj muž má krásne nové topánky, tešíme sa s ním. Tie Yeezy Boots sú Oreo. To je sranda. Ugi stáli 262, čiže nestáli ani 300 eur ako cez resellerov. A podľa mňa sú úplne nádherné. Ako fakt sú krásne a neskutočne pohodlné. A mám už konečne aj originál Ugi. Teda ja už jedný Ugi originál mám, ale ja som uchylná na tieto platformové, takže až čakaj. Tešíme sa. No a idem si to tu upratať. Inak tie oleje voňajú brutálne. Milujem to. Díky Norika, pretože toto je úplne, že vychytávka storočia, by som povedala. Viete, na noty nestoja 10 alebo 12 eur. Takže odporúčam. Fakt to skvelé vonia. Ja som čakala také tie typické síce vône Orientu, ako keď prídete do Egypta. Vôbec sa to nečakajte. Je to také úplne iné. Úplne iné, veľmi sa mi to páči a teším sa, že to mám. Takisto všetky balíčky od Beauty Manifesto uvidíte u mňa na Instagrame. No a keďže teraz v poslednej dobe stále točím vlog, tak už sa pre tento s vami rozlúčim, pretože už teraz má takmer hodinu. Ale chcem vám povedať jednu vec, že nasnežilo! Konečne aj u nás nasnežilo. Veľmi sa z toho teším, pretože u nás je to taká akože zimná rozprávka normálne. Nádhera to je, ale už vidím, že už teraz je odmek a proste úplne bude ten sneh pravdepodobne iba dnes. Ale musím vám to ukázať. Juhu, máme sneh. Teším sa ako malé dieťa iné. Tuto je Mikuláš, ktorý sme spolu pripravovali vo vlogu, ktorý ešte len uvidíte, takže dúfam, že sa tešíte. No a pre dnešok by som sa s vami už aj rozlúčila, pretože ten vlog, ako som spomínala, už má teda vyše hodiny. Ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalšom videu. Čaute.